Určite sme cieľ splnili, v podstate sme veľký krok k tomu spravili už doma, tým víťazstvom 4-0, ale vedeli sme, že nás nečaká nič jednoduché, asi nie je to iba také klišé, lebo naozaj, keď sa tu pozrieme na takéto prostredie, také nepríjemné, plno ľudí, teda na tú kapacitu plno ľudí a taký nepríjemný. A čo k tomu, neviem, čo k tomu povedať. Tak ako ja som rád, že 3 polčasy na mňa ani nevystrelili, že potom tie ťažšie chvíle prišli až v druhom polčase, takými tými zbytočnými situáciami, zase sme si to urobili sami. Som sa prvé ja nedohodol so Sandrom a bol z toho roh, následne z toho penálta nešťastná a zase to ich možno trošku dostalo do zápasu, ale na šťastie sme to na konci ustali, samozrejme ešte znížili ešte o 1 gól. To bolo chvíľu 2-0, to bolo zase nepríjemné, ale zase sme, asi to môžem povedať tak, že sme nakoniec ukázali skúsenosti a zápas sme nakoniec neprehrali a tešíme sa už domov. No. Má to dve stránky. Na jednej strane je dobre, keď to vydrží do konca zápasu, že na mňa nevystrelia, to je asi najlepšie. To znamená, že sme si defenzívne povinnosti plnili na výbornú, ale na druhej strane to nie je príjemné, lebo ja musím byť v prvej minúte a 90. pripravený na to, že tá prvá strela môže prísť aj vtedy a vtedy je to dosť nepríjemné, lebo fakt to je iba o čisto nejakej koncentrácii a veriť si, že tú situáciu v tej chvíli vyrieším. No. Hovorím, cieľ splnený a asi s jedlom rastie chuť a verím, že tu ešte nekončíme a že pôjdeme ďalej aj stále v Lige majstrov. Taký ďalším našim súperom v Lige majstrov kvalifikácii bude Kairat Almaty. Čaká nás, samozrejme ešte nad tým asi nerozmýšľaš teraz, ale čaká nás poriadne dlhá cesta prakticky až k čínskym hraniciam. Tak čo na to hovoríš? Samozrejme predtým ešte Podbrezova doma, ale teda poriadne dlhá cesta bude. Raz som už mal tú možnosť ísť do Kazachstanu a trvalo to, neviem, 9 hodín, lebo to bolo aj s jedným takým prestupom. Čiže som tam bol v rámci reprezentácie. A nie je to nič príjemné, tam prísť, je tam veľký časový posun a určite to nie je príjemné. Verím, že sa s tým vysporiadame, ale zase ja si myslím, že skôr je výhoda, že prvý zápas hráme vonku a potom tá istá cesta čaká ich, čiže asi výhovorky, zase zbytočné niečo aj hovoriť. Je to určite nepríjemné, ja sám to nemám rád osobne, že nejakú takúto dlhú cestu, určite nikto s tým nie je úplne stotožnený, ale verím, že si s tým poradíme zase, že ukážeme skúsenosti a že tie zápasy zvládneme.